Slavské dvojičky. Peter a Pavol Hochšornerovci pripravení na svoju olympijskú finálovú jazdu. Pred maličkou chvíľkou sme ich otca Petra videli v spoločnosti rýchlostných kanoistov. Komárňanský štvorkajak a takisto aj dievčence Kolova s Kmeťovou. Bodaj by z tej rýchlosti, čo si pribudlo bratov Hochšornerovcom, ale zachovali by si pevné nervy, istotu v záberoch. Trojka, štvorka a aj peťka, šestka. Problematický úsek hneď na začiatku trate. Zvládnutý v poriadku, 2 sekundy 42 stotín náskok. Hneď na prvom meranom úseku výrazne rýchlejší sú bratia Hochšornerovci ako Wolf so Štepánkom. V semifinálovej jazde ťukla bránke číslo 7, tu už majú za sebou bez penalizácie, tak bodaj by ten zvyšok trate bol rovnako rýchly, pretože čo sa týka času, tak Hochšornerovci boli včera v semifinále najrýchlejší. Aj medzi 14 a 15 bratia Hochšornerovci idú bez problémov jazdu. Tak ako ich poznáme, súrodenecké duo v najlepšom možnom výraní a nám teraz už prichádza do spodnej časti trate. Bránka číslo 18, Hlásenka 19. 2 trestné sekundy, ale nič nie je stratené, ten náskok bol výraznejší ako 2 sekundy. Už nepokazí len tieto posledné 2 prejazdy bránok. Veľmi tesne to bolo na 20-ke, ale čisto ukázali rozhodcovia. Aj 21 v poriadku, bratia Hochšornerovci sú v cieli rýchlejší ako bol so Štepánkom, bratia Hochšornerovci na prvej priečke. Radostné gesto Petra a aj Pavla, obrovská radosť Slovákov na tribúnach. Medailu máme istú, minimálne striebornú. Už je to v tejto chvíli jasné. Bratia Hochšornerovci svojou fantastickou jazdou s časom 95-94, keď boli o trošku pomalší ako v semifinále a už prijímajú gratulácie aj od českej posádky Jaroslav Wolf a Ondřej Štepánek si vylepšili bronzovú pozíciu.